Aké majú plány na leto Košičania? Vyhrá more či Bukovec? Radi by sme išli niekam ku moru, napríklad do Grécka. To je taká pekná destinácia, si myslím. A aj budem oslavať okrúhle narodeniny, takže by to bol celkom krásny zážitok aj s babetkom prvýkrát. Užívať si slniečko, trošku vypnúť oddych tu si možno od každodenných povinností, čiže také hádam ako veľa ľudí. Toto leto budem brigadovať a dúfam, že si ho aj užijem naplno. Nejaké tie party a tak s kamarátmi. Tento rok som prvýkrát vedúca tábora letného detského, takže tam budem tráviť celé svoje leto a na konci augusta by som chcela cestovať na Sicíliu, tak uvidím, či sa to podarí. Plány na leto, tak asi si oddychnúť, ale hlavne asi deťom sa budem venovať. Z hlavnej ulice Bianka Ňaršanská, Telke.